Milé deti, teraz máme také obdobie, kedy sa narodila Zsófia Bosňáková a budeme mať aj dátum, kedy umrela. Čiže my vieme, do akej školy chodíme, do akej deti chodíme do školy. Presne tak. Čiže je to všetko táto hodina okolo Zsófie Bosňákovej. Túto hodinu venujeme jej a dozvieme sa o jej živote. Dozvieme sa ďalej o rodokmeni Bosňákovcov, čiže ako sa narodila, ako umrela, ktorí boli jej príbuzní. Nech sa páči, môžeme si o nej prečítať. Prinesme sa mysľou do hradných nádvorí, veď pomaly o nej celý svet hovorí. Zsófia, to meno hrdo znie, veď každý z nás si rád na ňu spomenie. Kolískou jej bolo mestečko Šurany, v rodine Bosňákov mali veľké plány. Dávali jej lásku, viedli ju k Bohu, bie skutky, činy žili dlhú dobu. Jej obrovské srdce pre každého bylo, človeka si ctila, správala sa milo. Plnila si príkaz našim Bohom daný, miluj svojho blížneho bolo jej význaným. Hoď Zsófka zosnula v Kristovom pokoji, nech o jej skutkoch celý svet hovorí. Oroduj za nás, služobnica pána, by obec naša bola vždy žehnaná. Detičky, teraz si zoberiete každý jeden pohárček. Máte pripravené výkresy a pôjdeme si urobiť spoločne rodokmeň Bosňákovcov. Nech sa páči. Zoberte si, rozložte si to, prosím vás, po lavici. Si čítali knižku, ktorá bola napísaná na počesť Zsófie Bosňákovej a tam sme sa dozvedeli, že kto bol na čele tých Bosňákovcov. Kto to bol, deti? Simonka, zober, prosím ťa, a pripneme to na tabuľu. Koľko tento Marek Bosňák mal deti? 3. Čiže ktoré deti to boli? Ktorá farba je to, čo sme si hovorili? Modrá. Čiže Linduš, ktorá to bola? Nech sa páči. Vy si to môžete zarovno lepiť, detičky. Tak, ako to je na tabuli. Spolupracujeme. Čo vieme ďalej, to mal, čo sa zachovalo, lebo nie všetko sa zachovalo, ale zachovalo sa, že Andrej mal koľko detí? 4. A boli to, ideme, Tomáš, Štefán, kto to môže, Simonka, nech sa páči. A kto bol už, detičky, ten Tomáš vlastne? Kto to bol ten Tomáš, Alexandra? Áno. Takže hovorili sme, že Tomáš je vlastne otec Zsófie. Je tak, deti? No a ten Tomáš mal koľko detí? 5. Čiže, ktoré to boli deti? Linduška? No a Zsófia bola v ktorá v poradí? 3. Takže pôjde Linduška s Alexou, pomôže? Kto si zapamätal, detičky, že ten Štefán? Čo bolo, Simonka?
Áno, bol nitriansky biskup. Teraz, deti, sa vlastne dozvieme o Žofii Bosniakovej a o jej živote. Každý si mal pripraviť a povie jednou vetou taký prierez o jej živote. Emka, nech sa páči, choď si nájsť svoju kartičku. Prečítaj kartičku. Narodila sa v Šuranoch 2. júna 1609. Žofia Bosniaková sa narodila 2. júna 1609 v Šuranoch do rodiny Tomáša Bosniaka, kapitána Filakovského hradu. Svoje detstvo prežila na hrade v Šuranoch. Dobre, môžeš pripnúť dole. Alžbeta Telegdiová sa zaslúžila o vzdelanie a náboženskú výchovu Žofie Bosniakovej. Bola sestrou nitrianského biskupa Jána Telegdyho. Bola učiteľka Žofie Bosniakovej. Začiatkom roka 1626 sa vydala Žofia Bosniaková ako mladé 17-ročné dievča za baróna Michala Šereniho. Ich manželstvo netrvalo dlho. Preto, lebo barón Michal Šerený ochorel a zomrel. Žofia Bosniaková sa po smrti jej manžela vrátila domov do Šurian. Manžel Michal Šerený zomrel krátko po svadbe so Žofiou Bosniakovou. Keď zomrel, mal 40 rokov. Zomrel v takom istom roku, ako sa oženil v roku 1626. Manželstvo si neužil ani necelý rok s krásnou Žofiou Bosniakovou. Rok 1629 sa vydala za Františka Vešeleniho. Žofia sa vydala za Frania Vešeleniho, keď bola mladou 20-ročnou vdovou. Po svadbe bol jej nový domov, kaštieľ v Tepličke nad Váhom. Kaštieli v Tepličke nad Váhom sa jej narodili synovia Adam a Ladislav. Adam sa narodil v roku 1630 a zomrel v roku 1652. Ladislav sa narodil v roku 1633 a zomrel v roku 1675. Chudobným rozdávala malé chlebíky, ktoré vraj dali meno dnešným Bosniakom. S manželom založila a vydržiavala útulok pre chudobných z nemocnicou. Zariadila nadáciu, z ktorej sa financoval útulok a časť peňazí sa požičiavala ľuďom v núdzi. Žofia Bosniaková zomrela v roku 28. apríla v roku 1644 na hrade Strečno po krátkej chorobe. Jej telo bolo uložené v Tepličke nad Váhom v kaplnke a ostalo dlhé roky neporušené, až dokým ju nepodpálil chorý človek. Možno bude vyhlásená za svätú. Takže, detičky, ďakujem vám veľmi pekne. Krásne sme si to pripravili spoločnými silami. Sme sa dozvedeli o tej Žofie a dúfam, že už budete aj vy vedieť, keď sa vás niekto opýta, kto to tá Žofia je. Takže my sme hrdí, že chodíme do takejto školy, ktorá je pomenovaná po jej mene. Takže na záver si môžeme všetci zatlieskať. A dorobíme si úlohy.